10. minuta, także pół drugiej. Musi je dawno otworzyć Košická Šalgariada. A co jest ważne, dnes sa nemusíme ani registrować. Dnes sa nemusíme ani prihlasovať. Hovorím to každý rok a musím to povedať opäť. Vítajte všetci Košičania. Odmenu, urobte si radosť a hlavne užívajte si dnešnú Košickú Šarkaniadu 2022, ktorú pre vás organizuje mesto Košice. Prajem vám priaznivý vietor.